Ak máte pocit, že tlak neodišiel, len sa zmenil, vnímate to správne. Ak ste v mesiaci tigra cítili napätie, pohyb, vnútorné tlačenie dopredu a teraz je to tichšie, ale hĺbšie, nie je to náhoda. Tlak ostáva, mení sa jeho kvalita. A to je zásadný rozdiel. Energie mesiaca tigra tlačili na rýchlu reakciu, impulsívnu. Možno ste niečo začali, možno ste sa rozhodli. A teraz zajacovi môžete v tom pokračovať, alebo sa na to pozriete inak. Začnete to analyzovať, vycítite nejaké jemné trhlinky. Nie preto, že by ste sa oslabili, ale preto, že energia sa preladila. Prešli sme z mesiaca tigra. Tiger prinášal yang drevo, expanziu, pohyb, oheň cez podporu konia. Bol to tlak smerom von. Teraz nastupuje zajac. To je čisté jinové drevo, citlivejšie, strategickejšie, vo vnútri tvrdohlavé. A nad tým stojí jinový kov. To znamená, cit sa dostáva pod kontrolu presnosti. Drevo sa dostáva do opozície s kovom. To je kvalitatívna zmena tlaku. V grafe energii sa deje teraz viac vecí naraz. To nie je chaos. To je prestavba dynamiky. Ale základná energia je jasná. Napätie ostáva. Mení sa jeho forma. A takto to budeme cítiť. Nie ako explóziu, ale ako presné rezanie. Nie ako drámu, ale ako selekciu. Nie ako tlak zvonka, ale ako uvedomenie znútra. V tigrovi ste cítili tlak konať. V zajacovi cítite tlak rozhodnúť sa, čo je pravdivé. Tiger a kôň pridávajú oheň. Silné slová, silná chémia, silné rozhodnutia. Ale oheň chce rýchlosť. Zajac chce istotu. Ak to pomieliš, vášeň sa zmení na výčitku. A veľa ľudí to spraví chybu. Reagujú skôr, než si ujasnia smer. Ale zajac preverí stabilitu. Jedna veta môže odhaliť slabé miesto. Yang drevo chce rásť, Yangová zem chce kontrolu. Budete cítiť, kde tlačíte príliš a kde ste dovolili príliš veľa. Môžete mať pocit, že ste na všetko ostali sami, ale to len preto, aby ste poznali, že čo všetko dokážete. Demonácia zajac kôň môže narušiť staré vzorce. Nie aby zničila, ale aby oddelila zodpovednosť. Ticho sa oslabuje to, čo už nebolo pevné. Rodinné vzorce, pocit hanby, preberanie cudzej zodpovednosti. A zrazu si uvedomíš, cudzie správanie nie je moja vina. V práci to môže vyzerať takto. Odmietneš úlohu, ktorá nikdy nebola tvoja. Prestaneš sa obhajovať. Alebo si priznáš, že ťa niekto vyčerpáva. To nie je agresia, to je hranica. Keď sa kov stretne s drevom pod tlakom, vzniká trenie, ale aj voda. A voda prináša jasnosť. To je ten moment, keď si povieš, toto už nedáva zmysel. Alebo toto si konečne viem obhájiť. Diamant sa po brúsení zatrubliece. Ak sa niečo láme, neznamená to, že sa rúca tvoj svet. Znamená to, že sa mení kvalita tlaku. Tigrovi ste bojovali s pohybom. Zajacovi bojujete s pravdou. A pravda nie je hlučná, je presná. To, čo po tomto mesiaci zostane stáť, bude stabilnejšie než predtým. Diamant nevzniká v pohodlí, vzniká pod tlakom. A tento mesiac je tlak. Ale tlak neberie hodnotu.
Tlak odhaluje slabé miesta. Možno už vieš, koho sa dotýka. Možno už vieš, čo sa láme. A možno sa bojíš priznať si to. Ak sa niečo rozpadne, nepanikár. Nerozpadá sa hodnota. Rozpadá sa ilúzia. Neutekaj do ohňa. Nezostaň zamrznutý v analýze. Reaguj vedome. A sleduj, čo po tomto mesiaci ostane stáť. To je tvoja kvalita. To je tvoja stabilita. To je hinko zrelosti.